Zostavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše pocia prodospalo. To Slovensko naše pocia prodospalo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Miroslava Obertová. V tejto chvíli sa teda začalo finálové pohárové stretnutie medzi družstvami FC Unión Nové Zámky a EŠK Slovan Bratislava.